Čo som nakoniec nového videa z hry Heyday. Hej, viem, túto hru som nehrával, ani žiadne video není z tohto účtu, ale teraz ho budem trochu hrávať. Už som bol aj na väčšom leveli, ale sa mi ten účet zmazal, takže mám tu nový. A napíšte do komentára, alebo dajte like, ak hrávate Heyday. Lebo potom zistím, že čo mám natáčať videa z Heyday. Takže takto vyzerá moja farma. Takto tu mám prasatá. Potom mám kravy. Mám kravy, tu mám sliepky. Som iba, ak vidíte tuto vľavo hore, som iba na 12. leveli. Lebo ja hovorím, bol som už aj na 30. Tak to ja mám tu mám 3 friendov a tu je ten Greg. A u neho sa hľadajú. To je pekné. Aha, to si dám semka. Počkaj, dám si to sem. Tak. Very good. Tak. Teraz zasadím seno. A keď sa mi dorobí, tak sa vám ozvem. Ok, ľudia, takže už to je, tak ja to som tuto A toto bolo všetko, toto je celé video. Ešte vám ukážem, ak si ma chcete pridať do friendov. Je to Jurtak. Ja vám to ukážem. Čakaj. Tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a čaute.